Takže ak dovolíte, všetkých vás srdečne ešte raz vítam a pristúpili by sme k zahájeniu dnešného memoriálu. Je pre nás všetkým jednou radosťou, že sme sa to takto opäť po roku zišli a uslúdili sa vzájomným zápolením vynikajúceho človeka, akým bol pán Tibor Trnavský. Pán Tibor Trnavský svoj osobný život spojil s našim klubom najprv ako hráč, neskôr ako tréner a naposledy ako dlhoročný predseda klubu. Svojou činnosťou spolu so svojimi kolegovcami sa zapríčinil o rozvoj futbalu v našej obci, šírenie dobrého mena nielen u nás, ale aj v širokom okolí. Je pre nás obrovskou cťou sa tu takto dnes stretnúť a uctiť si jeho pamiatku. Mesiace plynú, roky ubehajú, avšak my, komunita športovcov, futbalistov, nikdy nezabúdame na svojich predchodcov, kamarátov, spoluhráčov a nášho zostanú v našich spomienkach. Tak je to aj v našom prípade a takto si aj my chceme uctiť nášho zosnulého pána Tibora Trnavského. Úvode otváracej reči by som rád privítal všetky zúčastnené mnóstva. A to sú naše domáce mnóstva. Naši starí páni KFC Dan Agronom. Naša mládež, dorastenci KFC Dan Agronom. Áno. Veľmi som privítal naše dve seniorské mnóstva. A to sú úspešné mnóstvo KFC Dan Agronom. A na menej úspešné KFC Dan Agronom A. Ďalším by som privítal našich kamarátov, priateľov, taktiež futbalistov, ktorý je neobhajateľný. Vítajte. No a na záver jedno veľké špeciálne privítanie patrí pre našich priateľov, kamarátov z Dukovian. Vítam vás na zvonanie. Takisto vítam vašich rodinných príslušníkov, kamarátov. Dúfam, že sa tu nás budete skvelo cítiť, tak ako sme sa aj my cítili pred rokom u vás. Vítajte. Tento pádom by som prenechal slovo nášmu pánovi starostovi, pánovi inžinierovi Vladislavu Jenovi. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Všetko už bolo povedané, čo k tomu dodať. Ja by som len chcel zdôrazniť to, čo Michal tu nepovedal, respektíve povedal medzi riadkami, že aj jedno, aj druhé mužstvo seniorské sa umiestnili na nádhernom druhom mieste a dokonca Bčko postúpilo do vyššej ligy, takže gratulujem. Toto podujatie myslím si, že má tým pádom trošku aj inú vážnosť. Skutočne veríme, že naše mužstva budú perfektne reprezentovať aj na tejto súťaži alebo na tomto memoriálnom stretnutí. Prajem všetkým samozrejme úspech, ale tak ako sa hovorí, že nie je dôležité víťaziť, ale dôležité zúčastniť sa. Myslím si, že na dnešnom podujatí zúčastniť sa to je cťou a myslím si, že naozaj všetci, ktorí ste tu, ste vítaní a ste pozvaní aj na ďalšie akcie, ktoré budú nasledovať. Večer pri tanku a tak ďalej, to ešte organizačne povieme, myslím na záver. Takže všetkým účastným prajem športového zdaru, pekný deň a užite si ten dnešný deň. Ďakujem veľmi. Takže ďakujem pánom za vrúcne slova. Ja vás vítam takisto, vítajte u nás! Dúfam, že sa tu budete dobre cítiť. Zvíťazí futbal. Prajeme vám veľa strelených gólov. Nech sa nikomu nič nestane. A pristúpime k pravidlám. Ale medzi tým ešte odozdám s radosťou mikrofón pánovi starostovi Dukovia. Díky za slovo. Taky všetkým zdravím. Je nám veľkou ctí, že sme mohli dorazit na turnaj vlastne po druhé. Nebo vlastně to první to nebylo turnaj, až teď je to turnaj, ale každopádně jsme po druhé v Kalné nad Hronom. Jsme velmi potěšení. Vím, jaký to je zorganizovat takovýto turnaj. Vím, že je to těžký, už jsou prázdniny,
Som veľmi rád, že sme to nejak postavili, že sme dorazili. Sme takový mix Ačka, Bčka a dorostu. Ja sa taky pochlubím, naše obie dve mužstva, seniorský Ačko, Bčko, postoupili taky do vyšších soutěží, takže vyhráli sme. Vyhráli sme obě dvě soutěže, ten máš prales, tu nejnižší a první B třídu, takže hrajeme v A třídě teďka. Poprvé v historii Dukovan v podstatě si zahrajeme tuto soutěž, vlastně druhou krajskou. Chtěl bych moc poděkovat a všem přeji pěkný zážitek při tomto sportovním odpolední a nikdo ať se nezraníte. A je nám velkou ctí, že máme tady kamarády v Talné a že se můžem zavítat takto. Děkujeme a příští rok se samozřejmě zvání. Ďakujem starostovi Bukoviem. Ja by som ešte privítal aj našich pánov rozhodcov. Dúfam, že sa im to bude do nás dobre pískať. A tých červených kariet bude najmenej, respektíve žiadna. Tyško ešte. Dobre, čiže máme tu nejaké rozhlasovanie. Bude vyvesené potom aj tam na dvorách. Ako bolo povedané, ihrisko číslo 1 bude po mojej pravici, po ľavici ihrisko číslo 2. A na úvod, alebo dobre, na ľavo pôjde KFC Kalna A a KFC Dorast. To je prvá dvojica. Druhou dvojicou dnešného dňa vľavo KFC. Tak nech sa rozvedete ako KFC Starí páni a Dukovani. Toto sú prvé dvojice, ktoré si dnes zrovnajú svoje sily v takzvanom futbale. Ďakujeme zatiaľ, poprosím všetci na svoje miesta. Čiže... V neděli v 5:10 srazu Baníku desítka vleze se, pak ještě jedna. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku? Jestli mě dožereš, hele, jsem bedna. Tribuna na stání, hned v pise vřede. Hadráři, Spartani, Ostrava, jedem. Už to má správný var, jen počkej až tě. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvlášť. 3-0 na rohy a jinak šul nul. Berte je přes nohy, liga je liga. Dnes jsem měl odpolední, tak jsem to bulnul. Zaclání šlape sedni na Valtecík. Zelená je tráva, rozhodčí nekřepčí. Ostrava jedem, Ostrava, kůla je nejlepší. Pětku mě lístek stál, tak se ukážte. Dobrý den, sportu zdále, fotbalu zvláště. Lumpového vada, chovanec karta. Jesličky, paráda, šíto na bránu. Bíte je Pražáky, hamba Sparta. Jaký saky, paky, vole, sedu baránu. Stojím v dáve chlidu, jsem fanda svýho klubu. Ten gol byl z offsidu, sudí mu rozbít hubu. Kde je ten autokar, propíchnou pláště. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. Ty mlč, ty páprdo, no ty v tom báloňáku. Fotbálu rozumíš, jako za nákaňáku. Být tebou tak nežvaním a radši mažu. Jinak se neubráním, pak ti ukážu. V neděli po fotbale, kdo ubí, ten ubí. Hej, vrchní seš pomalej, 6-0 na Rumi. Já bych jim ukázal, na šachtu s nima. Dobrý den, sportu zdar, fotbal je prýma. Ta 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 go ta ra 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 ra.
Ja-da-da-da. Vážení športoví priatelia, je mi cťou v tejto chvíli, že môžem byť pri tom a môžeme odovzdať tento krásny dar nášmu priateľovi, kamarátovi, dlhoročnému pánovi Hlavatému, jemu jubileu okrúhlému. Pán Hlavatý, poďte sem medzi nás. Všetko najlepšie vám prajeme k tomuto okrúhlemu jubileu. Nech sa vám darí, nech chodíte medzi nás ešte veľa rokov. Sme radi, že tu medzi nami ste. A ceníme si to. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré. Odovzdám mikrofón pánovi Hlavatému a tešíme sa na jeho príhovor. Nech sa páči, pán Hlavatý. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Nečakal som toto, veľmi sú to vážne. Spomínam si dávne, keď som býval, keď odmalové ihrisko bolo ešte na Orenským úradom. Tam, kde sú bytovky, kde sa začali stavať bytovky, prišli sme na ihrisko sem, do Kalnici, za domom Maja Vesároša a Pištu Mihal. Šatňa bola u Ernesta Doháňa u jeho starkej letnej kuchynke. Potom, keď sa presťahovali sem, ihrisko bolo tu, šatne boli. To je už zručené, to je zručené Palinkášovej starkej pivni. Bohužiaľ, dneska je situácia taká, že niektorí ľudia si nevážia, že obce sa vybudovalo. Je to krásny stánok a s radosťou som sa podieval. Nie len to obyčajný fanúšik, ale ako bývalý funkcionár okresného futbalového zväzu, lepšie povedané, neskôršie po premenovaní do vlastného futbalového zväzu. Nesmierne si to váži, chodí. Rád a rád budem chodiť do Kalny. Pokiaľ zarabujem, bude chodiť. Ďakujem. Ďakujem pánovi Hlavatému. Mnohí z nás sa dozvedeli niečo z histórie kalnického futbalu. Čiže ďakujem pán Hlavatý aj za to, že ste nám pripomenuli, ako sa to v Kalne začínalo. My vieme, ako sa pokračuje. Svoje pokusy, ideme do druhého kola. Hagi, Šturky! Hagi nasleduje. A Hagi to mienia! Zatiaľ 2-1. Počkáme na Maťa. Uvidíme, ako sa budovali Maťovi. Toto až do večera, to tam pritankol. Nedali šancu, počkáme si na jedno, tretí pokus. Hej!
Chopám začiaľ 3. Maťo! Počkáme si na Maťa. Keď nepremení, tak je to jasné. Ale neprobiehajme. Hej, Maxim, počkaj! Alex, poď, Maťo, poď! Mám tam aj pomocníka. Vážení priatelia, čiže je to zatiaľ remíza 3-3. Ktorá bude nasledovať už len po jednej, Miško. Po jednej do rozhodnutia s tým, že ako ste si všimli, bod sa posunul asi o 2 metre, 1,5. Dobre, necháme to tak, poďme na to! Vážení diváci, na záver dnešného dňa na tomto ihrisku prejdeme k vyhodnoteniu dnešného dňa. Takže znova sa tu vidíme po pár hodinách. Ja by som sa s vám chcel len v krátkosti všetkým poďakovať za fair play zápasy. Svojimi výkonmi sme si, myslím, dôstojne uctili stámek pána Tibora Soboňu. Verím, že sa tam na nás zvora díval. Ty si ho až pochoval. Prejdeme asi k vyhodnoteniu. Nikto sa nebude, toto sa stalo mne v lani. Dobre, čiže ideme najprv vyhodnotiť mužstva. Čiže na... Nepoviem, že... poslednej, ale na 2-4 na krásnej... v šiestej pozícii sa umiestnil Doraska FC! Chce boli nevyskolo! Skolí 11 gólov a inkasoval 36, čiže mužstvo 11 gólov, 36, gratulujem, určite to bude lepšie. Chlapci, keď porastú, to vám to určite vrátia. A ideme na ďalšiu pozíciu v tabulke. Počet bodov 3, skóre 10, 23 a sú to starí páni KFC! Cenu si preberá Tibor Ďuriáč. Ideme na tú štvrtú pozíciu a sú to naši hostia z Dukovian! Patrí mužstvu
21-17 a je to mužstvo KFC A! Ideme na pozíciu číslo 2. Je to len o skóre, počet bodov rovnaký 10, ale skóre je 21-13. To? Čo? A lepší zájomný zápas a je to KFC B! Keďže
až to nebolo úspešnejšie dnes, tak začnem mužstvom B. Takže mužstvo B postúpilo do vyššej ligy a myslím si, že zaslúženie prispiejem im na zimné sústredenie sumou 1000 €. Futbalového neba nás dneska sledoval a toto je darček pre neho. Ďakujeme!